Ahojte, vítajte pri našom ďalšom YouTube videu. Tentokrát opäť z auta, pretože ideme na nábor nehnuteľnosti a dnes vám ideme ukázať, ako to vyzerá, keď nejaká nehnuteľnosť príde do našej ponuky. Táto časť bude aj výnimočná tým, že vám predstavím jednu veľmi sympatickú slečnu, a to našu novú maklérku. Máme sa na čo tešiť. Ideme na to, štartujeme dnešnú časť. Nachádzame sa v Lázoch pod Makytou, časti Sove. Presne tu sa nachádza chata, ktorú ideme dneska obzrieť, nabrať a natočiť pár skvelých záberov. Budete pri tom aj vy, poďte s nami. Prichádzame k spomínanej chate po komunikácii, o ktorú sa v každom ročnom období stará priamo obec. Miesta na parkovanie je viac ako dosť a v prípade potreby je možnosť postaviť prístrešok, prípadne drevenú garáž. Najväčším benefitom a výhodou tejto chaty je jednoznačne jej poloha. Nádherné prostredie v náručí prírody s panoramatickým výhľadom na lesy je ideálnym riešením na každý víkendový relax. Nachádzame sa pred chatou, ktorú som vám spomínal. Prišli sme si ju obzrieť, veľmi sa nám páči a práve preto sme sa rozhodli, že ju zaradíme do našej ponuky. Spomínal som aj to, že dneska nebudem sám na tom videu a práve preto by som rád predstavil svoju kolegyňu prvýkrát dneska na obraze. Pekne pozdrav. Ahojte. Kolegyňa Veronika zároveň sa o túto chatu bude starať a bude tá, ktorá vás bude touto chatou aj sprevádzať. Zároveň, ako sama povedala, bude vystupovať na ostatných YouTube videách, takže sa spoločne na to tešíme. A teraz si už poďme pozrieť tú chatu. Poďme na to. Vítajte. Okamžite po vstupe začneme nasávať atmosféru chaty. Použitie dreva je cítiť z každého detailu. Dispozične je chata rozdelená na dve podlažia. Spodné podlažie tvorí chodba, priestranná spálňa s manželskou posteľou a komodou, kúpeľňa spojená s toaletou a jedáleň prepojená s obývacou izbou. V kúpeľni nájdeme priestranný sprchový kút a umývadlo zabudované v tematicky ladenej skrinke. Piť budeme vodu z vlastnej studne s čerpadlom. Elektrinu využívame obecnú a z rozvodnej skrine, umiestnenej priamo na pozemku, dostaneme do chaty aj plnohodnotných 400 V. Vynikajúcu atmosféru plnú relaxu a pohody dotvára vybavenie, ktoré koncepčne perfektne zapadá do štýlu architektúry. Šálka teplého čaju, pripraveného v tematicky ladenej kuchyni, ktorej priestor a vybavenie ponúka využitie aj na prípravu chutných pokrmov pre celú rodinu. Spoločné posedenie pri veľkom jedalenskom stole už iba dotvorí ten správny pocit chalupárstva. Príjemná pohoda na sedačke s praskajúcim drevom z veľkého krbu, ktorý sa zároveň stará aj o teplo celej chalupy, sú benefity, ktoré si budete radi opakovane vychutnávať pri každej návšteve tejto nádhernej nehnuteľnosti. Počas daždivých dní nájde svoje využitie aj väčšia TV stena, ktorá je ladená do štýlu interiéru chaty. Drevené schodisko, ktorým sa dostaneme na druhé podlažie, úžasne dotvára tento chatársky pôžitok. Vrchné podlažie tvoria dve izby, pričom v každej našli miesto a 4 postele. Súčasťou vrchného podlažia je aj samostatná toaleta s umývadlom. Vďaka týmto možnostiam je táto nehnuteľnosť aj ideálnou investičnou príležitosťou. Pri tejto chate platí jedno pravidlo. Atmosféra, ktorú máte i hneď po otvorení dverí a pocit, ktorý vám prebehne po chrbte, je niečo, čo sa nedá opísať. Toto je nehnuteľnosť, ktorú jednoducho musíte vidieť a tento pocit zažiť na vlastnej koži. Chata bola s láskou postavená a ešte s väčšou láskou zariadovaná. Zanechala v nás veľmi príjemný dojem a veríme, že nový majiteľ bude v jej zveľaďovaní ďalej pokračovať. Sme na konci dnešného videa. Spoločne sme si prešli nehnuteľnosť, z ktorej sa ja osobne veľmi teším. A ja sa veľmi teším na vaše telefonáty a na to, že sa tu spoločne stretneme na obliadke. Nezabudnite nám dať lajky, dislajky, nezabudnite komentovať toto video. Hlavne nám dajte odber, pretože spolu tvoríme úžasné bývanie. Ahojte. Ahojte.